Ďakujem celej verejnosti za obrovskú podporu, ale nemáme vyhraté a nebudeme mať asi vyhraté nikdy. Nad týmto systémom sa jednoducho vyhrať nedá, pretože tento systém nie je nadstavený na ukončenie prípadov alebo vrátenia detí, ale na umelo vytváranie súdnych procesov. Teda skončilo to tak, že mamina pravdepodobne v útorok dostane deti ako resident order. Znamená to, ako ja chápem tento zákon, je, že nesmie opustiť túto krajinu. Takže je to ten politický podvod, že deti sa nám síce vrátia, ale nikdy nevycestujeme z tejto krajiny a je to politický podvod. Vyhovorili dohody, hnusné dohody o kontaktoch, o navrate detí, ale Anglicko nechce pustiť nielen svojich občanov, ale ani cudzincov z tejto krajiny. Je to novodobé hnusné odporné otroctvo. Je to veľmi ťažké, pretože opatrovateľov podporuje local authority, nás podporuje, vlastnú rodinu podporuje Slovenská republika, je odignorovaná Slovenská republika, európske zákony a teraz neviem, že či opatrovateľe majú záujem o tie deti, alebo je to len kopec peňazí a deti pôjdu ďalej do ďalších rodín, alebo je to sprostý predaj. Pretože jednoducho, ak majú záujem o blaho detí, my sme ich pozývali na Slovensko, aby prišli na 2 týždne domov. Teraz môže byť perspektíva, že mňa tu uviažu na pol roka, možno na celý život a dajú mi deti a budú mať títo naci SS sledovať. A ak si vymyslia ďalšie pochybenia, tak mi tie deti jednoducho zoberú s komandom a navždy. Takže zatiaľ sme nevyhrali. Najbližší súd je útorok o 10:00. Som naštvaná, pretože jednoducho tie deti sú ukradnuté a deti nechcú jednoducho, Anglicko ich nepustí. A nech konečne aj Slovenská republika, aj všetci pochopia, že to je lov na ľudí.